V Paríži sme klasický Passat preskočili, pretože hneď teraz sa ideme s ním rovno povoziť. Toto je po dlhej dobe prvý Passat, s ktorým som po dizajnovej stránke naozaj stotožnený. Myslím si, že dizajneri sa veľmi dobre trafili do výzoru prednej časti, ktorá vyzerá na jednej strane dynamicky, ale súčasne elegantne, reprezentatívne. Zároveň pekne dopasovali tiež zadnú časť, najmä v prípade mojej obľúbenejšej verzie kombi. Na kombík mám slabosť, odkedy som ho videl ešte v podobe prototypu jazdiť na jednom z testovacích okruhov. Vyzeral veľmi dobre na ceste, zaťažený vodnými bábikami. Fakt sa mi páčilo držanie tela, držanie karosérie a aj to, ako sa auto nieslo po ceste v plnej rýchlosti. Jedným z detailov, ktorý sa mi páči na kombíku, sú lemy, chromové lemy koncovej výfuku, no žiaľ sú to len atrapy. Z prístavu sme sa museli presunúť na kľudnejšie miesto, pretože nový Passat vyvolal veľký záujem u talianskych profesionálnych vodičov, ktorí mali množstvo otázok na nové auto. Na Taliansku je úžasné, že hoci neovládate ich jazyk, aj tak si viete s nimi perfektne pokecať. Stačí pár výrazov a hlavne gestá. Jedným z cieľov konštruktérov bolo priblížiť nový Passat viac vodičom, urobiť z neho ešte o kúsok šoferskejšie auto. Nielen jazdnými vlastnosťami, ale tiež usporiadaním a navrhnutím interiéru a samozrejme toto všetko by mal zohľadňovať, ale teda zosobňovať dizajn. Preto boli rapidne skrátené previsy, celé auto je širšie a rázvor náprav narástol až o 79 mm, takmer 8 cm. Nový Passat nahrádza nielen svojho predchodcu, ale prvýkrát sa trochu viac zarýpať aj do prémiovej konkurencie a odhryznúť im z koláča. V prvom rade Mercedesu triedy C a BMW trojkovému radu a tak trochu sa asi nevyhne tomu, že uškodí aj bratovi z vlastných radov Audi A4. Preto do výbavy pribudli nové prvky. Prvýkrát sa u Volkswagenu stretávame s plne LED prednými reflektormi, ktoré sú adaptívne. Hitom parížskeho autosalónu a dnešnej doby sú predné kamery a tzv. 360 stupňový pohľad okolo auta. No Passat ju má trošku nebezpečne nízko ukotvenú. Nový Passat bude v ponuke s 10 motormi, s priamym strekom paliva preplňovaným, či už benzínovými alebo naftovými. My máme pod prednou kapotou absolútnu novinku, 2 liter biturbo s výkonom 176 kW, 239 konských síl. Základná architektúra interiéru, to je klasický Passat. Čo je nové, je horizontálne tvarovanie palubnej dosky a hlavne napojenie vetracích otvorov na lištu tu v strede, aby to vyzeralo tak jednoliato. Mne to pripomína také tie luxusné klimatizačné jednotky v moderných bytoch alebo domoch, zvlášť týmto dreveným obkladom. Ale vyzerá to dobre, efektne. Musím povedať, že je to zaujímavý nápad. Tu pred vodičom to rozbíja prístrojový panel, v našom prípade tzv. Virtuálny kokpit, s ktorým sme sa prvýkrát stretli v Audi TT. Samozrejme, keď som sa s chlapcami z Audi bavil o tom, že či je to ten istý displej a mechanika a tak ďalej, tvrdili, že nie, že v Audi to samozrejme je o niečo lepšie. No, že vraj je tam rozdiel v kvalite zobrazenia, v hardveri a v nejakých ďalších detailoch, ale mne na tom, ako to vyzerá, ako to funguje, absolútne nič nevadí. Ja čo oceňujem, že tu pred sebou máte obraz navigácie, ktorý si môžete buď rozširovať alebo zužovať. Takto jedným tlačidlom podľa potreby. Môžete si navoliť, aké informácie chcete mať na prístrojovom paneli. Či tam chcete mať spotrebu, dojazd, hodiny, proste čokoľvek. Sám vodič si určuje, čo tam všetko chce vidieť, čo všetko chce mať na tom jednom mieste, čo je úplne super vec, pretože všetky základné informácie môžete mať na jednom obraze. Palec hore a zároveň
Tu vám ide navigácia a tu sa môžete hrať s rádiom, multimédiami, s palubným počítačom, s čímkoľvek. Vzadu nie sú na prvý pohľad zmeny žiadne, okrem samozrejme bohatšieho priestoru na nohy v pozdĺžnom smere. Dĺžka interiéru vraj narastla o 33 mm, čiže z tých 79, čo narastol razvor, si interiér zobral 33, zvyšok ide na konto batožinového priestoru. Takým pekným detailom, čo mne sa páči, je ovládanie klimatizácie trojzónovej. Sedadlá, tvar sedadiel je podľa mňa identický s predchodcom, aj predné sedadlá sa mi zdajú byť podobné. Už v minulosti boli veľmi dobre tvarované, považoval som ich za jedny z najlepších sedadiel v striede, takže tam nebol dôvod niečo meniť. Priestorovo na hlavu tiež dosť miesta. Asi taká najväčšia zmena je fakt ten priestor v oblasti kolien na dĺžku. Batožinový priestor si v prípade sedanu polepšil o 21 litrov na 586 a v prípade kombíka až o 47 litrov na 650 v základnom prevedení. Po sklopení zadných sedadiel prepravná kapacita narastie na 1780 litrov, to je už celkom slušný objem a na dĺžku v Passate prepravíte predmety dlhé až 2,85 metra. Napriek tomu, že rozmerovo sa nový Passat v porovnaní s predchodcom nezmenil, v podstate je o 2 mm kratší, vodič si prípada, ako keby sedel vo väčšom aute. Napriek tomu stále sa s ním veľmi dobre manévruje aj v meste. Môžete si vybrať 3D pohľad, či sa chcete na auto pozerať z vrchu, takto šikmo zhora alebo vyslovene z boku. Môžete si určovať pohľad na bok, ľavý, pravý, na koleso, pokiaľ priparkovávate k obrubníku. A také parkovanie s prívesným vozíkom alebo s lodičkou za vami je ešte náročnejšie a na to Volkswagen ako prvý medzi automobilkami uvádza do sériovej výroby nového asistenta. Vodič nemusí nič robiť, iba joystickom na ovládanie spätných zrkadiel, ktorý tu má zdvojenú funkciu, si navolí, či chce ísť doľava alebo doprava a potom už iba pridáva plyn alebo brzdí. Ďalším príjemným pomocníkom je asistent pri jazdu v kolóne v meste. Tento systém funguje tak, že keď stojíte v kolóne, auto sa samo pohýňa, samo brzdí bez toho, že by vodič musel niečo robiť. Veľmi príjemné. Vy si pri tom môžete čítať noviny. Všetkých 10 motorov v novom Passate spĺňa emisnú normu Euro 6. Všetkých 10 si tiež môžete alternatívne skombinovať s automatickou prevodovkou DSG. Jedine mnou testovaný 2 liter biturbo diesel sa so 7-stupňovým DSG-čkom dodáva štandardne a tiež v kombinácii s pohonom na všetky 4 kolesá 4Motion. Čiže jazdíme to úplne čo si do Passatu môžete objednať. 2 liter s výkonom 176 kW, 239 koní je úžasný. Nemá slabú stránku podľa mňa, perfektne ťaha od spodu, naozaj cítiť z neho ten krútiaci moment 500 Nm. Podľa mňa je to motor hodný alternatívy k naftovým 6-valcom. Zároveň je krásne kultivovaný, výborne odhlučnený vnútri. Vnútri počujete len také príjemné brúmkanie. Celkovo nový Passat v prípade všetkých motorov je vraj až o 20% úspornejší. Je to tiež tým, že zhodil na váhe podľa verzií až do 85 kg. Zároveň motory prešli zase ďalšími úpravami a tak ďalej. Čiže jednou zo silných stránkov nového Passata bude určite ekonomika prevádzky. Z jazdy cítiť predchodcu, ale dospelejšieho v držaní tela a kultivovanejšieho, čo sa týka jazdy. Naozaj komfort je silnou stránkou tohto modelu. Senzory neustále vyhodnocujú
štýl jazdy, kvalitu povrchov a tak ďalej a snažia sa tomu prispôsobiť čo najideálnejšiu charakteristiku pre daný štýl a rýchlosť jazdy. A potom to vyzerá tak, že vodič si hovie v pohodlnom kresle a Passat ho nesie cez serpentíny v absolútnej pohode, s kľudom, s istotou, samozrejmosťou. Naozaj cítiť, že karoséria je tuhšia v porovnaní s predchodcom a v kombinácii s dlhším rázvorom, s kratšími prevismi, kolesami umiestnenými v roh karosérie je novinka o niečo agilnejšia. Naozaj spoza volantu ma opäť o niečo viac baví ako predošlý model. Po tejto skúsenosti s novým Passatom som veľmi zvedavý a veľmi sa teším na nové Mondeo. Myslím si, že medzi týmito dvomi modelmi bude veľmi ťažký súboj a určite ani v našej redakcii ich neminie porovnávací test.